Pekné dobré ráno vám prajeme. Zvýšený tep, problémy s dýchaním, tlaky na hrudi, to sú také tie príznaky, ktoré možno aj signalizujú niekedy infarkt, ale sú veľmi podobné práve aj s panickými atakmi a o nich, a o tom, ako ich prežívala a možno ešte stále prežíva, sa ideme rozprávať s Marcelou Doliakovou, ktorú poznáte aj ako účastničku show Rúža pre nevestu a priniesla si jej piškotku ako prvú psychohygienu v rámci dnešného rána. Pekné dobré ráno ti prajeme. Dobré ráno vám želáme. Marcela, kedy si ty mala úplne prvý panický atak? Predpokladám, že si úplne nevedela, čo sa deje. Netušila som, priznám sa. Prvý panický atak som mala tesne po dotočení Rúži, zhruba asi 3 dní potom, ako sme prileteli na Slovensko. Vtedy som skončila v nemocnici, lebo fakt som to zažila prvýkrát. Myslela som, že idem zinfarktovať. Vtedy si dokonca pamätám, že som bola celkom aj nepríjemná na zdravotnícky personál, pretože mi dali do rúk vrecuško, že mám dýchať do ňoho a ja som popri tom bola presvedčená, že idem zomrieť v tom momente. Takže... Asi je to taká prírodzená reakcia, ale myslím si, že zdravotníci sa s tým aj stretávajú. Ale je čas do tej kamery sa ospravedlniť. Prepáčte, už sa to nestane, už viem, čo myslím. Už vieš, o čo ide. Hovoríš, že si mala veľmi zlé pocity. Aké všetky ty si mala príznaky? Matúš už nejaké vymenoval v úvode? No, v tom momente, ako prvým prišiel tlak na hrudi, to bolo neznesiteľné, bolesť, nevedela som dýchať, začala mi trpnúť hlava, ruky, nohy, že fakt človek nevie, čo sa v tom momente deje, keď niečo také ešte nezažila a jediné, čo napadá, že ide zomrieť. Tedy som ešte mami nepísala SMS-ku v tom momente, na čo som sa ešte zmohla, že ju ľúbim, lebo som nevedela. A bolo to, možno bolo to práve z toho, že vtedy bol taký ten vysoký tlak médií, že jednoducho bol asi v tej show, ľudia chceli s tebou stále každý niečo mať, a prichádzali aj hejty, aj nejaké dobré správy, čiže toto všetko to spôsobí človeku? Ja si myslím, že určite to tam tiež zahralo svoju rolu, ale nerada a nikdy som sa nejakým spôsobom nevyhovárala na konkrétnu vec, pretože si myslím, že to išlo ruka v ruke, nejaká moja životospráva plus nejaké tie nátlaky, že fakt sa to tak nakopilo vo mňa a prejavilo sa to práve týmito panickými atakmi. Takže. My sme sa o panických atakoch rozprávali aj s Robertom Krausem, neuropsychológom, a pýtali sme sa ho, či sú častým javom u ľudí a možno aj odpoveď na otázku, kedy sa zvyčajne prejavia. Panické ataky sú čoraz viac skloňovanou otázkou a zároveň témou, s ktorou sa stretávam aj ja v rámci svojej odbornej praxe. V prípade panických atakov registrujeme zvýšenú mieru úzkosti. V jednoduchej reči to znamená najmä to, že tí ľudia, ktorí sú vystavení panickému ataku, sú tí ľudia, ktorí si buď prechádzajú náročným životným obdobím a je u nich prítomná zvýšená miera úzkosti, ale často sa panický atak môže doslova objaviť aj na dovolenke, človek môže sedieť pri bazéne a následne môže začať vnímať určitú symptomatológiu, môže ísť o tachykardiu, zrýchlené búšenie srdca. Okrem toho registrujeme nadmerné potenie, tlak na hrudi a jednotlivci mnohokrát majú otázku, či náhodou nedostali infarkt. Práve panické ataky sú teda často dôsledkom aj doby, ktorej žijeme, ktorá je plná rôznych stresogénnych podnetov, ale zároveň sú ovplyvnené aj mierou úzkosti, ktorú človek prežíva, a určitou osobnostnou predispozíciou zvanou úzkostlivosť, alebo teda tendenciou reagovať na okolité podnety cez samotnú úzkosť. Nevieme, či takto ti to možno aj lekári vysvetlili, ale určite dali nejaké rady, že čo s tým robiť. No, tam v prvom rade ma dali do nejakého kľudového režimu. To bolo asi jediné, čo v tom momente mi vedeli poradiť, a že fakt nestresovať sa prirodzene. No, ale... To bolo prvýkrát, ale vrátilo sa ti to častejšie? Ja som potom mala nejaký niekoľko mesiacov, že nič. Že teda povedala som si, že dobre bolo to, zažila som nejakú stresovú situáciu, bola som v tej show, natáčali sme bla bla bla. No potom nič, no a ďalší atak mi prišiel zhodou okolností, keď som si piškotku kúpila. Z ničoho nič, zrazu asi mi podvedomie, asi som pochopila v podvedomí, že prišla nejaká zodpovednosť, za niekoho som zodpovedná, či to zvládnem, je to iba psík, neviem si predstaviť, keď budem mať deti raz. Takže vtedy to už prišlo v takej pravidelnejšom intervale. Potom čo si sa rozhodla nejak ďalej vyhľadať nejakú pomoc, alebo nedá sa stále chodiť na pohotovosť tým, že toto sa ti deje, čiže ono by sa to malo nejak systematicky riešiť. No, dlhšie som sa tomu oddávala, uzatvárala som sa do seba, veľa času som trávila doma s tými atakmi, nebola som schopná fungovať, odstrkovala som blízkych, kamarátov, známych. Potom som sa rozhodla vyhľadať psychologa, ku ktorému som chodila, kde sme sa vlastne snažili prísť na tú príčinu, na toho spúšťača tých panických atakov u mňa. No, ale mala som pocit, že čím častejšie som tam chodila a čím viac sme sa v tom vrtali, tým mi bolo horšie. Fakt? Dokonca raz som u pani psychologičky dostala samotný panický atak, že keď sme sa o tom rozprávali, že som to nezvládla.
Čiže potom som sa rozhodla to riešiť sama. Kúpila som si odbornú literatúru, začala som študovať, ako tá psychika ľudská funguje, čo mohol byť spúšťač, čo sa deje. No a tak, ako som tomu začala postupne chápať, že je to v môjom podvedomí, tam sa to deje, tak nejakým spôsobom som to začala aj ovládať. Naučila som sa rôzne dýchové cvičenia, ako keď už panický atak prichádza, ako si hlavu prestaviť, proste sústrediť sa na niečo iné. Dokonca teplá sprcha mi pomáhala, že mi uvoľnila to svalstvo, lebo človek, keď má panický atak, je v napätí. Čiže potrebuje jednoducho nejak uvoľniť a presne aj to, ako si povedala, že to dostala priamo u psychológa alebo u psychologičky, tak Robert Kraus sa hovorí aj o tom, ako reagovať práve, keď poznáme človeka s takýmito panickými atakmi. Čo sa týka takej primárnej intervencie, je kľúčové, ak osoba doslova prepadne panickému ataku, aby došlo k stabilizačným mechanizmom. Môžeme jej ponúknuť vodu, aby sa dutina ústna zvlhčila. Okrem toho je kľúčové ju posadiť, povedať jej, že sme tu a pomôcť jej upraviť dýchací vzor spokojne aj s inštrukciou nádych a výdych. Jednoduchá metóda 5x2 rovná sa 10 je doslova a jednotlivcovi, keď nemá nikoho okolo seba na pomoc. Čo to znamená? 5-sekundový nádych, 2 sekundy dých zadržím a následne 5-sekundový výdych. Taktiež môže pomôcť aj metóda 4-7-9, to znamená 4 sekundy sa nadýchnem, 7 sekúnd zadržím a následne 9 sekúnd vydýchujem. Je kľúčové dýchať do hrude, ale následne vydýchnuť do dutiny brušnej. Je taktiež veľmi nápomocné, ak máme v okolí osobu, ktorá nám dá ruku, prípadne sa nás chytí, lebo práve v tej chvíli sa vylúči väčšia miera oxytocínu a oxytocín je zodpovedný aj za upokojenie, ukľudnenie a ubezpečenie. Dýchanie, zvedomiť si situáciu, to si napokon aplikovala aj ty sama. Môžeš povedať, že si sa atakov úplne zbavila, alebo práve, že vieš, že prichádzajú, dokážeš s tým pracovať a vieš to stopnúť ešte v tej pravej chvíli? Našťastie som sa už naučila to ovládať, ale fakt mi to trvalo neskutočne dlhú dobu. Nevravím, že som sa ich zbavila. Ja si myslím, že už raz, keď človek má tie ataky v podvedomí, že sa to deje, tak vždycky na neho príde nejaký ten úzkostný stav, nejaká negatívna myšlienka a práve to býva väčšinou ten spúšťač, že to začína. V tom momente tuto mám psika, snažím sa ho mať pri sebe, nejakým spôsobom sa rozptýliť, myslieť, prestaviť si tú hlavku a dýchať tak, ako na doktor. Ja som to aj skúšal počas toho, ako to doktor hovoril. Videla som ťa, bála som sa, trochu si zčervenil. No, dlho som zadržal dých, ale myslím si, že aj takýto parťák je celkom v pohode mať psíka napríklad. A ja už len, keď som piškotku pohľadkal, tak už som cítil, že už mi je dobré. Hebulinka. Čiže hebulinka a tak, takže už mi bolo dobré. Asi aj toto pomáha. Určite. Tomu, že si sa bála. Určite mať niekoho pri sebe, akože ľudskú, fyzickú osobu, niekoho blízkeho. Ja som sa vtedy strašne uzatvorila do seba, pretože som sa svojím spôsobom aj hanbila za to, že niečo také sa mi deje, pretože je to psychického rázu a veľakrát ľudia hovoria o nejakom psychickom probléme. Čiže ak to majú ľuďom odporúčiť, netreba sa bať o tom hovoriť a vyhľadať tú pomoc a mať tých blízkych pri sebe, lebo to vám pomáha. A kedy vyhľadať pomoc, to nám opäť povie Robert Krause. Panické ataky aj napriek tomu, že sú veľmi časté a frekventované, tak vo finále človeku nemajú možnosť až tak ublížiť, ale výrazným spôsobom mu vedia znefunkčniť zdravé psychické fungovanie a človek môže byť paralizovaný, môže mať už predtuchu hrozby a zvýšenú mieru úzkosti už len z toho, že čo ak náhodou niekde pôjdem sám a nastúpim panický atak. Výbornou metódou je aj prevencia, to znamená dostatok psychohygieny, relaxu, oddychu a fyzickej aktivity. No a v prípade, ak človek nedokáže sám sebe pomôcť, mať pri sebe napríklad magnézium, ktoré tiež výrazným spôsobom vie napomôcť pri zvládnutí panického ataku, ale opäť nie je to instantná rada, nie je to okamžité riešenie, je to len jedna z možných alternatív. O mnoho efektívnejšie je byť v rovine prevencie aktívny alebo v rovine intervencie poznať metódy a techniky, ako sám sebe pomôcť. Užitočné rady. A máš aj ty nejaké rady, ktoré by si možno odkázala ľuďom už na základe svojich skúseností, ktorí pociťujú podobné záležitosti ako ty? Určite začať tým dýchaním, keď niečo také na vás príde, ale tak vo všeobecnosti niekedy je menej viac. Fakt, žijeme strašne v rýchlej dobe, aj keď si to možno priamo neuvedomuje, tá psychika dosť trpí, nátlaky, stresy dennodenné, čiže možno niekedy spomaliť. Fakt v tom živote zastaviť sa, užiť si ten daný okamih a zbytočne sa nenaháňať, pretože psychické a fyzické zdravie mám iba jedno. Robert Krause hovoril o prevencii. Robíš si dýchacie cvičenia na dennej báze?
Akože teraz už pomenej, keďže mi to trošku ustalo, ale v tom období ešte, kedy tie panické ataky prichádzali pravidelne, tak áno, vždycky ráno. Trošku som aj kofeín obmedzila, ale snažila som sa si nájsť to ráno, dať sa do kľudu, spraviť si čajík a dýchať, takže... Je veľmi milé, že si prišla do Telerána a otvorene o tom rozprávať. Dúfam, že ti to nespôsobilo nejaký tlak na hrudi zbytočný, keď si sa dozvedela, že sem ideš. Ste tu vy, takže som v poriadku. Ďakujeme veľmi pekne. Rovnako sa tešíme aj my. Vieš čo, takú pamúsku ja preventívne nosím, pretože niekedy nezvláda ľudí. Ešte my už sme trošku hladní s Luciou, tak sa pýtame na akékoľvek jedlo, ktoré vidíme. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz. Poďme sa povenovať bizaru.